Vážení priatelia, pred zajtrajším rokovaním vlády som dnes navštívil štátny ústav pre kontrolu liečiv a stretol som sa s jeho riaditeľom magistrom Romanom Dorčíkom. Potreboval som sa poradiť vo veci ďalšieho postupu, ako naložiť s vážnymi závermi znaleckého posudku o vakcínach proti ochoreniu COVID-19, ktorý na rokovaní vlády predložil splnomocnenec vlády, poslanec Národnej rady, doktor Peter Kotlár. Znalecký posudok vypracovaný registrovaným znalcom zo zahraničia konštatuje, že vzorky vakcín používaných na Slovensku na očkovanie proti ochoreniu COVID-19 obsahovali extrémne vysoké hodnoty DNA a látky, prítomnosť ktorých výrobca neuviedol v príslušnej dokumentácii. Už 26. marca tohto roku vláda nariadila ministrovi zdravotníctva zložiť pracovnú skupinu, aby na znalecký posudok predložený splnomocnencom vlády reagovala. Do vlastných radov priznám, že keď na niečo zriaďujeme pracovnú skupinu alebo komisiu, prichádza mi na stará Murphyho pravda, že keď nechcete niečo vyriešiť, zriadite komisiu. Aj preto som to dnes zobral skratkou a pokúsil som sa nájsť na tento sakramentsky vážny problém odpoveď v primeranom čase. Komunikoval som so všetkými zainteresovanými a zajtra mienim prísť na vládu s návrhom tohto postupu. Poprvé, okrem spomínaného znaleckého posudku môže ďalšiu kvantitatívnu analýzu na prítomnosť DNA a ďalších látok vo vybraných vzorkách vakcín používaných v slovenskej populácii proti ochoreniu COVID vypracovať len Slovenská akadémia vied a jej odborné pracoviská. Zajtra by vláda mohla požiadať príslušný ústav Slovenskej akadémie vied, aby takúto kvantitatívnu analýzu v čo najkratšom čase vypracovala. Po druhé, vláda by mala uznesením upozorniť občanov Slovenska na závažné závery znaleckého posudku, podľa ktorých sa v preverovaných vzorkách vakcín od konkrétneho výrobcu vyskytovali mimoriadne vysoké hodnoty DNA a látky, ktoré výrobca neuvádzal v príslušnej dokumentácii. Aj keď je v súčasnosti očkovanie proti ochoreniu COVID extrémne nízke, ľudia si podobné upozornenie zaslúžia. Po tretie, vláda sa musí vysporiadať aj s faktom, že podľa zmluvy z mája 2023, ktorú vláda vedená pánom Ódorom z Progresívneho Slovenska podpísala, musí Slovensko v roku 2025 a 2026 ešte odobrať 297 118 dávok vakcín proti ochoreniu COVID a zaplatiť za ne 5 793 801 eur. Ide práve o vakcíny od výrobcu, ktoré boli predmetom znaleckého posudku s vážnymi závermi. Som toho názoru, že vláda by do doručenia záverov ďalšej kvantitatívnej analýzy nemala od príslušného výrobcu odobrať ďalšie vakcíny ani za ne zaplatiť. Vážení priatelia, nechcem do tejto mimoriadne citlivej a vážnej témy vnášať žiadne emócie. Nie každý mal však skutočnú slobodu rozhodnúť sa, či očkovanie podstúpi alebo ho odmietne, ako som to urobil napríklad ja. A to verejne a opakovane. Ale prejsť mlčaním, čo vidíme čierne na bielom v znaleckom posudku, by bolo nezodpovedné.